Správa z lodného denníka. Blížime sa k Alfa Centauri. Spektrálny typ G a K. 1,3 magnitúda. 4,4 svetelných rokov. Cesta neubúda. Hibernácia posádky vykazuje odchylku. Koniec správy od Androida. Idem na prehliadku. Som členom skupiny, ktorá bola vyslaná do neznámej hmloviny. Cesta tam trvá niekoľko stovák rokov. Posielajú nás do stázových komor. Nevieme, kam nás tá cesta zavede. Pomaly zaspávam, duchu si vyprávam. Snad tam nebudú HVD. A keď budú, tak budú snad v nálade. Zrazu sa zobudám po dlhom sne. Pomaly padám na zem. Ležím zmrazený na zemi. Klepem sa od zimy. Ledva obzerám sa a vidím, že nikto ma tu nečaká. Všade je tma, tá chodba vypadá byť tak temná. Úplne inak však predtým, musím aj za Androida. On snad bude vedieť, čo stojí za tým. Zabudni, čo ťa učili v škole. Ako hore, tak aj dole, ako vonku, tak aj vnútri. Pravda vyvolala nepokoje, globálne uvedomenie. Ťažko povedať, že nie. Planeta Zem stráca schopnosť regenerácie. Pravdepodobne sme poslední z generácie. Pripravení na kolonizácie, cez fascinácie iných svetov. Udržanie humanoidov je našou hlavnou prioritou. Sme ľudská rasa, čo ľahko nevzdá sa. Od prírody zvedaví, hazardéri so zdravím. Zdraví toho, kto ľudský potenciál prezradil. Ústranný otázkami, sústavne napadanými. Čo s tými 90% mozgu nevyužitými? Hľadáme pravdu, hľadáme Boha, no hlavne hľadáme sami seba s určitou víziou. Prestali krmiť televíziou, vnímali viac pocitov, telepatiou. Ako sme všetci spojení jednou nitou. Názory odlišné, je jedno k čomu sa modlíš, ne? Je to vo hviezdach, kde sme tu sami, vieš jak. Potvrdili tu pozorovania sondy správy. Najbližší cieľ, Alfa Centauri. Preberáme úlohu Anunnaki, tých čo prišli z hviezd, dávno veky. Nechávame sa viesť, hibernovaní na lodi, riadení androidmi počas stázy. Diagnostika systémov potvrdila najväčšie obavy. Kvôli gamma žiareniu odišli niektorí brkomori. Vyhlasuje stupeň 1, ohrozenia koloniálnej komunity. Evitujem jeden biosignál. Niekto sa predčasne prebral. Mám kulomet v povinnej výbave. Výsadok sa chystá, leštím hlaveň. Výsadkár musí byť pripravený. Čaká ma vesmír vzdialený. Letíme loďou cez priestor. Planeta za planetou, hviezda za hviezdou. Rýchlosť prestávam vnímať. Myš máš pred očami, vesmír sa rozpína. Aj zvratky v stave, bez ťaže. Znášajú sa celé mesiace. Počítač vyhlasuje bojový poplach. Pripraviť sa na pal. Tak znie rozkaz. Bum, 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 vzduchom letí mršina. Prvej príšery kása ďalšia strčila. Druhá, tretia, štvrtá, piatá. Neostane živá ani jedna pliaga. Na zemi je zlo a vo vesmíre láska. Je som vystrelený zo zeme popráskanej. Mojou úlohou je prekaziť všetko, čo nastane. Ale čo sa má stať, sa stane. Špionáž na sabotáž, a to nie sú ilúzie. To smrteľný a nebezpečný vírus je. Nájdeš ho v príručke, lady sú tenučké. Pašujeme mimo zeme čipy výručné. Čierny pasažier je na palube konečné. Skupiny konec je, neznáte vzorec, že? Tma bude striedať všetky ľudia slnečné. A klóny, ktoré plánujete, nestvoríte. Urezáva šaho zubo, všetky šnúry pupečné. A nemyslíte, že je to neskutečné? Vôbec ne, je to reálne. Dávam príkaz, sú hviezdy a spojili energiu. Ochromili celú vernú kolóniu. Severnú, južnú, východnú, západnú kolonizáciu. Práve preniklo to séru. Pripravte sa na destruktivizáciu. Pripravte sa na destruktivizáciu. Významovo pôsobenia na lodi je ľudská rasa nevyvinutá. Sobecká, egoizmom posadnutá, ústa utáhnutá. Prezem nebezpečná, každá hlava chamtivá. Na mojho pôsobenia na lodi je ľudská rasa nevyvinutá. Sobecká, egoizmom posadnutá, ústa utáhnutá. Prezem nebezpečná, každá hlava chamtivá.